Do piče. Jaj. Áno, Milánko. Keď dojdeme na stanicu, počkaj, takto to poviem. Že my prídeme, No. ale Dano, že keď budete mať fľašu už na stanici. No, oni idú kupovať fľašu, no. A viete nám poslať aspoň nejaké drobaše, nech sa zlepíme? No, možno. Jak možno? Možno je. Dobre. No, A kedy máte byť v Bratislave? no. Ale kedy máte byť v Bratislave, ty no? Jaj, ide nám o 8. Ja, dobre. Takže takých 20-45? No, dajme tomu. No, dobre. Hen to, čo nám ide, je piklík? Idete iba ty a Barbarosa? Áno, ale počkaj chvíľku. Jaj, to sú naši, To boj! sú naši. A kedy je v Bratislave? Tak 2040. To je v Bratislave. A tam bola nejaká čajka, nejaká ľubnička. No, však kamarát, proste. Nedojde Timea nedojde? Asi ne. Prečo? Nech chýba Timea. Ona je tam s vami? Dobre, tak. Je tam s vami Timea? Je tam s vami Timea? Pozdravuj Timeu. 2040 sme tam. Nech verí na paranormálne aktivity. No, čau. Áno, áno. Jaj, Timea more.